Keď som chodila na základnú školu k Verkovej a Göllnerovej v Banskej Štiavnici, najradšej som mala predmety ako čítanie, hudobnú výchovu a telesnú výchovu. Matematiku som veľmi nemusela. Vtedy sa ešte na 1. stupni volala jednoducho počítanie. A s číslami som si nikdy nebola veľmi blízka. Škola bola rozdelená do 2 budov. Tá väčšia patrila 2. stupňu a o pár schodov nižšie bola menšia budova 1. stupňa. Prvé 4 roky prešli veľmi rýchlo a veľa si z toho obdobia už nepamätám. Potom som sa stala piatačkou a dostali sme novú triednu učiteľku, súdružku učiteľku Ulbrikovú. Myslím, že sa volala Veronika. Keďže som mala veľmi bujnú fantáziu, bola som presvedčená, že moja pani učiteľka je vlastne čarodejnica. Starší z vás si možno spomenú na film Saxana. Hlavnú úlohu tam hrala Petra Černocká a moja pani učiteľka sa jej veľmi podobala. Bola drobnej postavy, mala tmavé vlasy, ostrihané presne ako Saxana a dokonca aj malé znamienko pri nose. A tak som ju vo svojej detskej fantázii začala tajne podozrievať z čarodejníctva. Mala som pred ňou rešpekt. Bola prísnejšia, ale zároveň veľmi dobrá učiteľka. Zo začiatku som ju pozorovala, či sa u nej náhodou neobjavia nejaké zvláštne čarodejnícke schopnosti. Samozrejme, nič také sa nikdy nestalo. Namiesto toho si však veľmi rýchlo všimla moju lásku k slovám, príbehom a recitovaniu. Začala ma povzbudzovať, pripravovala ma na rôzne súťaže v prednese poézie a prózy a práve vďaka nej som sa v tejto oblasti začala venovať viac. Dostala som sa až na krajské kolo v Dolnom Kubíne, kde som získala 3. miesto v prednese prózy. Dnes si už presne nepamätám, čo som recitovala, ale viem, že to bolo niečo humorné a veľmi som sa vtedy bála, ako to celé dopadne. Okrem slovenského jazyka som súťažila aj v prednese v ruskom jazyku. Moja pani učiteľka ruštiny sa volala pani Zigmundová. Bola veľmi elegantná a krásna žena. Dodnes si pamätám jej tmavé vlasy a dlhé vlnené sukne, ktoré nosievala počas jesene a zimy. Aj s ňou mám spojených veľa pekných spomienok. Chodievali sme na rôzne súťaže a opäť som mala možnosť dostať sa až na vyššie kolá. Lenže tesne pred jednou súťažou som dostala kiahne a nemohla som sa jej zúčastniť. Vtedy ma to veľmi mrzelo. Ale dnes na to spomínam už len ako na jednu z malých životných zákrút. Keď som končila základnú školu, dostala som viacero ocenení za reprezentáciu školy v prednese. Moja pani učiteľka Ulbriková si veľmi želala, aby som pokračovala umeleckým smerom. Chcela, aby som išla študovať na školu, kde by som sa mohla ďalej rozvíjať a tak rozvinúť svoj talent. Život sa však vybral inou cestou. Na odporúčanie rodičov som nastúpila na technicky zameranú školu. A práve tam sa moje umelecké obdobie na dlhé roky akoby potichu uzavrelo. Dnes, keď si na to spomeniem, cítim jemnú clivosť. Nie preto, že by som sa chcela na niekoho hnevať, vôbec nie. Moji rodičia robili rozhodnutia podľa toho, čo vtedy považovali za správne a bezpečné pre život. A možno aj vďaka tej ceste som dnes tým človekom, ktorým som. Život nie je len o splnených snoch. Niekedy nás vedie cez zákruty, cez iné cesty a cez obdobia, ktorým v tej chvíli nerozumieme. A práve preto som dnes vďačná, že sa po mnohých rokoch opäť vraciam k slovu, k hlasu a k rozprávaniu príbehov.
Možno už nie na súťažných pódiách, ale cez spokojné rozprávanie, v ktorom je viac života, viac pocitov a viac pravdy. A možno práve teraz nastal ten správny čas, aby sa ten dávny dar vo mne znovu potichu prebudil.